Už sa fašian kráti. Pred nami je posledný bujarý víkend pred 40-dňovým pôstom. Viaceré obce to dnes využili. Na tradičnú fašiangovú pochôdzku sa vinšovníci vychystali aj v Príbelciach, aby im vraj narástla vysoká kukurica. Aká pitma, Markusová stará britva, príjmite ďačne. Takéto divné, dávne vinšovačky dnes zneli Príbelcami. Ak ste všetkému nerozumeli, tu je preklad. Fitma to je také niečo, keď chcete takú prekabáť. Bákus po našom je strašiak domáku. V dedine, kde sa dodnes miestni obliekajú do krojov, sa mladí vybrali s košiarmi a ražňami na pochôdzku po domoch, aby na fašiangy vykrútili dievky a gazdiné. Domáci za to fašangovníkov odmenili dobrotami aj pohárikom. A dali nám aj slaninu. Dali. Tradičné vykrúcanie pred domom malo svoj dôvod. Že by vám kukurica veľká nariasla. Vždy to tak ale nebolo. Na tomto mieste si Príbelčania starodávny vinš museli upraviť. Voľakedy, že by im nariasli vysoké konope. Keď konope sa nesmejú pestovať, tak vykrúcame, že by kukurica veľká nariasla. Z domu do domu chodil aj gajdoš. Okrem muziky mal ale aj inú dôležitú úlohu – dozerať na mladých. Varujem všetkých, že nech si dajú všade len za jeden kalíšťok alebo deci vínka, lebo je to náročné. Tak na vašo zdravia. A kým sa mladí priúčali tradíciám, tých skôr narodených v takýto deň zahrialo pri srdci. Ako voľakedy za našich mladých čias. Na zábavu zostávajú podľa kalendára posledné dni. Fašiangové veselie potrvá do nasledujúcej popolcovej stredy a po nej príde obdobie striedmosti. Do Veľkej noci sa myslíme postiť a to bude za veľa. Neviem, či to vydržíme. Z Príbeliec Lenka Stanková, televízia Markíza.